sme nemali naučiť. A mali sme otec. Milá pani učiteľka, o pár dní tu máme koniec školského roka. Z našich malých, nesmelých školkárov vyrástli veľkí a šikovní školáci. Sú z nich štvrtáci, skoro už piatáci. A my sa nestíhame čudovať, ako tie 4 roky rýchlo beží. Písmená, násobilka, vybrané slova, geometria, prírodoveda, vlastiveda, rôzne súťaže, vystúpenia, či veľký strašiak v korone. To všetko s vami naše deti zvládli. Stáli ste pri úspechoch, neúspechoch, radostiach, rôznych trápeniach či strachoch. Pomáhali ste im nielen vedomostne, ale posúvať aj hranice ich emočného vývoja a sociálnych zručností. V akejkoľvek situácii ste bola ochotná podať im pomocnú ruku. Mali vo vás dôveru a to sa veľmi cení. Vedeli ste odhadnúť, aký talent sa v tom skrýva a práve ten ste podporila. Ste tá najlepšia pani učiteľka, a tie naše deti mohli mať. Patrí vám preto od nás jedno obrovské ďakujeme. Príjmite prosím teraz od nás a od našich detí tento krátky program a malé darčeky. Bol to veru veľký deň a odvážny krok vstúpiť do sveta čísel a písmenok. Na rad prišli prvé čiarky, z ktorých nás niekedy boleli hlavky. Písmena nás nevždy poslúchali, keď aj napriek všetkej snahe z riadkov uchýlali. Zrátať jablčka a hrušky, molčaky a krúžky. Začiatok to boli každodenné skúšky. Pani učiteľka, vy ste sa k nám s trpezlivosťou a láskou skláňali, týchto našich denných bojov nami bojovali. Každým rokom zo dňa na deň v múdrosti sme rastli, ocko s mamkou vždy nad našou šikovnosťou žasli. Dávali ste nám každý deň to najlepšie zo seba, so srdcom mali stále, mami stále vedeli, čo treba. Že každý z nás túži mať pri sebe kamaráta, ktorý s ním v dobrom aj zlom ráta. Že je potrebné sa učiť, vidieť bolesť iných, že slabších treba chrániť a krotiť tých sil. Že tá pravá múdrosť to nie sú len vedomosti, ale schopnosti. Byť priateľom, učiť sa láskať. Vaše srdce vždy bylo folklórnym rytmom. Tancovali, spievali sme a vyskali. Ďakujeme pani učiteľka za spoločné chvíle, za trpezlivosť, láskavosť, za každé slovo milé, za výlety, exkurzie, za všetok ten čas, za to, že ste vždy videli to dobré každým z nás. Dnes sme skoro piatáci, veľa to vieme a preto vám, pani učiteľka, za všetko zo srdca ďakujem. Šikovné deti. Deti máme verše. Druhý máme. Ešte pani Šuka sa deti rozhodli, že zaspievajú jednu pesničku a vybrali si tú, ktorú ste vy ich učili. Unesala palec? Áno. Aby vám urobili radosť, takže tú poslednú si vybrali. Miška začne určite. A chlapci sa tiež pridajú, lebo si ju pamätajú, takže spoločne začneme. Lukáško, poď sem. Lukáš, a neskaj sa. Miška, môžeš. Urezala palec, bolíme, ja
Tak, ďakujem veľmi pekne za taký milý program. Nečakala, že to bude aj s programom, aj s takými milými slovami, niečo také inspirujúcimi slovami. Tam si sa dáš. Počkaj.